Na to, aby sme robili dobre, treba mať trochu odvahy, treba ochotne pretrpieť každé pokorenie, nikoho neponižovať a vždy byť láskavý. Práve toto posolstvo Don Bosca inšpirovalo saleziánsku rodinu v Námestove. Z príležitosti Sviatku Svetca pripravili slávnostnú akadémiu, ktorá niesla názov Váha odvahy. Myšlienky Dona Bosca priblížilo divákom vyše 100 mladých a detí zo stretiek. Do krátkych scénok a filmov, ktoré pripravovali jeden mesiac, zachytili svedectvá o viere, láske a odvahe konať dobro. Chceli sme poukázať na to, aby sa ľudia nebáli byť odvážnymi v dnešnom svete, aby našli odvahu robiť veľké veci a aby našli odvahu byť sami sebou. Do programu sme zapojili niektoré osoby z Evanjelia, ktoré sa vyznačovali odvahou. Prepojili sme to s filmom. Film bol vlastne príbeh jedného mladého chlapca, ktorý hľadal zmysel života. Po tom všetkom, čo som na mojej ceste zažil, som sa zmenil a som iným človekom. Stále rád chodím na miesta ticha, kde sa môžem modliť a rozmýšľať nad svojím životom. Tú odvahu môžeme čerpať, nakoľko sme veriaci, od Pána Boha, ktorý mal odvahu prísť na tento svet. A teda my ako veriaci prejavovať svoju vieru jednoduchým spôsobom, byť človek človeku, ale potom aj to kresťanské presvedčenie. Táto dnešná akadémia ma vlastne oslovila a utvrdila v tom, aby sme vlastne vystúpili z toho svojho egoizmu. Pre mňa odvaha znamená žiť s Bohom a vlastne vykonať niečo, čo sme v živote ešte nevykonali. To znamená, že niečo úplne niekedy bláznivé alebo také, k čomu nás Pán Boh volá. Tá myšlienka mňa strašne oslovila, že maloverný, prečo si pochyboval, keďže ja dosť často pochybujem a nedokážem dôverovať ľuďom. Odvaha súvisí aj s dôverou. No ak človek má silu vykročiť do neznáma a verí a dôveruje Pánu Bohu, tak zažije nesmierne dobrodružstvo. Čo chceš, aby som ti urobil? Pane, uzdrav. Staň. Choď a už nehneš.